Horolezectvo a lezenie všeobecne v Ružomberku nevymrelo. Členovia klubu James Ružomberok dali o sebe po niekoľkých rokoch vedieť aj širšej verejnosti na horolezeckom dni, ktorý zorganizovali na Halinách. Ružomberský horolezecký klub tento rok oslaví 60 rokov. No a členovia stále ubúdali, hej. No a chceli sme na zmene teraz tú verejnosť pritiahnuť, aby nie šport upadal v Ružomberku, hej, horolezecký, ale aby zrastal. No a treba, na Maline chodia hej, stále na tie kolobežky, na bicykle, ľudia športového ducha, tak chceme ich stiahnuť semka pod skaly, aby sme videli možno, že potom aj niektoré talenty, hej, že ktorí by mali na to. Súčasní, ale aj nádejní budúci lesci si mohli vyskúšať skalu pod Maliným Brdom v niekoľkých rôznych trasách pod teoretickým i praktickým dozorom členov horolezeckého klubu James, ktorí sa takto snažia oživiť nepríliš masový šport. Pritiahnuť mládež, dať im nejaké základné skúsenosti, aby sa vedeli zaistiť, hej, zlamovať a také záchranky ukázať, aby potom mohli aj samostatne liesť, lebo oni by aj chceli, len oni ani o tom nevedia, hej, že tu niečo takéto je, alebo že umelá stena vôbec v Ružomberku. Ty si prišiel prvý raz skúsiť vlastne tieto skaly, ako sa ti to pozdáva, ako by si to opísal, tie svoje pocity možno zatiaľ? Tak je to veľmi pekné, no, uvoľňujúce. Vlastne keď sa dostaneš do také nejaké možno väčšej výšky, nie je tam trošku nejaký strach? Ale je určite. Ani nie, že strach, zvýšok strach nie, ale rešpekt proste taký. No to istenie, ale istenie je dobré. Ružomberskí jamesáci nelozia len doma, ale púšťajú sa do skál takmer po celom Slovensku i Európe. Jeden z doterajších vrcholov absolvovala partia 4 z nich len pred mesiacom, keď zdolala najvyššiu horu Európy, 4810 metrov vysoký Mont Blanc. Celkom úspešne sme vyliezli východnou stenou Mont Blancu, takzvaná Brenova, a majorovou cestou klasifikácie 5, čo je dosť ťažká cesta. Vyšlo nám počasie, to je, hádam, najdôležitejšie v týchto stenách. Dobrá partia, úspech zaručený, jak sa vraví. Na Mont Blanc vo francúzskych Alpách sa dostane aj lepšie trénovaný turista, no pre horolezcov nie je takáto prechádzka príliš lukratívna. Tento výstup bude nateraz patriť vo vitríne HK James k tým špičkovejším. Boli pokusy, ale väčšinou každý v týchto vyšších horách podnikal tie ľahšie cesty výstupové a my sme už tiež boli trošku takí, nie že znechutení, ale chceli sme už dokázať aj niečo viacej ako ísť len na vrchol, ale aby to malo aj nejakú horolezeckú hodnotu. Ak by ste si chceli lezenie po skalách vyskúšať, informácie vám poskytnú priamo v Ružomberskom klube. Nakontaktovať nás sa môžete cez informácie zverejnené napríklad na nástenke na ulici Podhora.